Na záver poviem to, keď som išiel poslednú noc, priznám sa vám, teraz po rokoch to už môžem priznať. Keď som išiel do seminára, tak som šiel na noc ku františkánkam. Sestrička, matka predstavená, nevedela, prečo ku nám. Hovorím, tak, ja som potreboval v noci ísť do kapličky. To som im nepovedal. Zošiel som cez noc do kapličky dolu a celú noc som sa vlastne tam modlil v kapličke. O čo? V kapličke som v duchu zavesil na jeden klinec kimono, si myslím, je koniec. Amen. Karate skončilo. Na druhý klinec som zavesil pušku, je koniec. Polovníctvo skončilo. Na ďalší klinec som zavesil lano, koniec. Je po horolezectve. Na štvrtý klinec som zavesil koňa. A klinec sa nezohol. A na piatý klinec som zavesil dievča a furt sa klinec zohol. Čo teraz? Myslím, Bože môj, ak nebudeš pri mne stať, ja to nezvládnem. Keď sa ma redaktorka nedávno pýtala, pán farár, a nechýba vám tak žena? A ja povedám, chýba. Čo ste povedali, hneď zosilila? Čo ste povedali? Každému mužovi chýba žena. No a jak vy, kňaz, jak teraz to zladíte? Sadnem na koňa a idem ku Panny Márii. Kde? Do Levoče. Idem do Levoče na koni a vrácam sa naspäť o 2:00, o 2:30 nad ránom. Chlapci sa smejú. Kobila slepá, farár slepý, jak ty trafíš? Áno, ten ženský prvok aj mne farárovi chýba. Tuto pred celým kostolom poviem. Áno, Boh tak stvoril a zakodoval muža, že jednoducho tá žena mu chýba. My nie sme žiadni Rambovia, ani žiadni Supermani. Aj mne chýba žena. Priznám sa, nie na sex, ale mať takoho, koho mám rád. Bratovi hovorím, kúkaj tu, ty si privinieš ženu ku sebe a dobíjaš baterky. A ja mám čo, objať kobylu alebo strom? Poviem, tak ja som si našiel systém jaký, sadnem na koňa, idem ku Panny Márii. Poviem, kňaz, ktorý nenájde cestu k Matke Božej, myslím, že je stratený prípad. Je po ňom. Je odstrelený, odstrelí sa sám. Ten ženský prvok si doplňam Matke Božej. Áno, Boh stvoril a zakodoval človeka tak, muža, že jednoducho tá žena, to jedno rebro mi chýba. To jedno rebro mi chýba. Ja som nešiel za farára, pretože nenávidím ženy. To nie je pravda. To nie je pravda. Najťažšie sa mi na klinec zavesilo dievča. Najťažšie. Všetky tie ostatné by som zavesil. A bol som mokrý, spotený ráno. Nevyspatý. A šiel som do seminára. Bože, ja neviem, máš pár rokov na to, aby si to spravil dajako. Ja to nedokážem. Vtedy, keď priznáš barvu, keď priznáš svoju slabosť, vtedy je Duch Svätý s tebou. Neboj sa priznať svoju slabosť, to, čo ti chýba. Neboj sa byť úprimný pred Ježišom, vtedy si opravdivo pokorný, pokorná. Priznaj si, čo ti chýba a Ježišovi to povedz. Najideálnejšie a najlepšie cez Pannu Máriu, cez Matku Božiu. Asi musíme končiť, takže...